akú potravinu ste v živote ochutnali a povedali ste si, no tak toto už by som si do úst nedala, alebo naopak, že ste to v živote neochutnali, v živote by ste to nechceli? Mušlu by som asi nechcela. A prečo? Neviem, sa mi to tak divne to vyzerá, neviem. Ostatné morské plody sú v pohode? Jasné. Krevety milujem, takže ostatné ryby nemám problém zesť, ale mušlu. Predsa niektorí, keď vidia tie všelijaké chobotnice. A chobotnicu tiež, no. To neobľúbujem, lebo keď vidím tie. A už ste to ochutnali vôbec? Poštovala som to Španielsku, ale nedala by som to viackrát. Krevety hocikedy, ale... Ešte sú také lahôdky, že slimáky, žabie, stehienka. Ďakujem pekne. Ja rezeňa, šalát. Takže stará dobrá klasika doma. Áno, Slovensko je určite. Guláš a klobása to nedá. Nevymeníme. Je možno potravina, na ktorú máte alergiu, alebo nesmiete ju a chýba vám, že ako... Alergiu nemám zatiaľ na nič, ale neznášam špenátovú polievku, alebo špenát a čo také ešte by som ten šalátovú polievku. Tak a tekvicový prívarok, to... Je nejaká potravina, ktorú by ste v živote nedali do úst, alebo ste niečo ochutnali, že vám to tak nechutilo, že by ste to už nezjedli? Chutí všetko. Mne chutí. Chutí vám všetko? No. A také tie príšerky rôzne, morské plody? To už nie. To ja už nie. A ste to už ochutnali? No, povedz, že ty ľúbíš všetko papať. Už je to teče. Davidko, tuto povedz. Povedz, ja ľúbim všetko. Áno, sa ti páči, že? Dobre, sa mi páči. Dobre, poviem do školky. Všetko. Tak to je správne. Čo sa týka mesa, sú vegetariáni, vegáni, čo sa zdržali mesa, rôznych výrobkov prírodných, vy by ste si vedeli svoj život predstaviť bez tohto? Nie, ja len mesovité. Ďakujem. Existuje nejaká potravina, čo by ste v živote neochutnali? Možno mrkvu. Mrkvu? Vy ste ešte neochutnali mrkvu? Nie vôbec. Ako je to možné? Všetky deti od malička mrkva. Tak ale neľúbim ju. Ale tak ste ju museli ochutnať, aby ste zistili, že ju neľúbite? Hej, tak ochutnal som ju, ale skončilo to zle potom. Bolo vám zle? Áno. Rozumíme, nejdeme to ďalej rozpitvávať. A čo iné potraviny, predstavme si, sú rôzne, idete do zahraničia, tam majú inú kuchyňu, iné špeciality. Je niečo také, čo ste už na pohľad videli, že joj, toto nezjem? Morské príšery, tie pečené. A ste ich chutnali, či ani nie? Ani nie. Mamka to ľúbi strašne, na pizzu. Existuje nejaká potravina, čo by ste možno v živote nedali do úst, alebo ste niečo ochutnali a nechutilo vám to, že už nikdy viac? Oj, toho je viac. Tak skúste mi vymenovať. Zajac, baranina. Takéto mesko vôbec. Prišerky morské, tie mi nejdu. Je to, jak sa volajú, veľanôh, kto má v mori. Riasy morské, alebo... Nie, chobotnice. Tak chobotnice. A ste ich ochutnali a potom ste zistili, že toto nie je to, čo by som chcel jesť? No, bolo to také oplieskané o kameň milión rázy, aby to zmeklo trochu. A ešte to aj divne vyzerá na pohľad, že nie nejak vábivo. A keď je to už na krajine, nie je to také divné. Niečo z domácej kuchyne je niečo, čo vám nechutí a vyhýbate sa tomu oblúkom? Ja som šéf zdravec. Mestoviny, mesa, všetko. Saláty, zeleninové. Takže nie je potravina, na ktorú by ste mali alergiu? Alergiu? Zabacie stehienka, neviem, ako by som jedol. Slimáky. Dávno som videl jesť, teda variť slimáky. To by mi tiež asi nešlo. No a keď ste videli tie žabie stehienka, no čo ste si vtedy pomysleli, ako to vyzeralo? No v nejakom náleve to mali, to v televízii dávali, tie deti, čo varia. No. Takže že toto nie, toto by som neochutnal ani zadarmo. Či existuje nejaká potravina, čo by ste nikdy nedali do úst, alebo neochutnali? Najštipravejšia, čili paprička. A ste skúšali niečo? Nie. Neskúšala. Nie. Radka sa mi bojí. Nás sa bojí. Neviem, čo už sa bojí. Existuje nejaká potravina, čo by ste nikdy v živote nevložili do úst, alebo neochutnali? Neviem vám povedať. Asi nejaké exotické, nejaké také, čo ja viem, nejaké ovocie. Už som niečo skúšal, ale asi by som niečo také veľmi, neviem. Keby som si nebol istý, čo to je, tak asi nie. A čo to bolo konkrétne? Si spomínate?
To bolo raz v Bratislave v jednom nákupnom centre a neviem, čo to tam bola, nejaká marakuja, ale boli tam aj také, čo boli také horké a to mi nechutilo. Ale neviem, už to vám už neviem povedať, čo to bolo presne. A čo z domácej kuchyne? Je niečo vyslovene, že toto nemám ráda, vyhýbam sa tomu oblúkom? Fúha, cestoviny mi nechutia. Nie, ani so žiadnou omáčkou, s ničím, celkovo cestoviny. Nie, ja tak na sladký spôsob, ale s omáčkou, to také nie. Ani rezance, nič, hej? Všetko, čo je? Iba v polievke, ale tak akože s mesom, alebo tak to nie. A je nejaká potravina, na ktorú máte alergiu, alebo sa objavilo, že ste zjedli niečo, čo vám nezapasovalo? Na potraviny nie, chvála Bohu, ale na trávy mám a na roztoče alergiu. Mm-hmm. Na potraviny, chvála Bohu, nie. Jasne. A naopak, je nejaká potravina, ktorú by ste jedli stále možno? Neviem, asi mlieko. Je tak takéto mliečne výrobky, že? Áno, áno, áno. Či existuje nejaká potravina, ktorú by ste v živote nedali do úst, alebo ste niečo ochutnali a vôbec vám to nechutilo? Spomínate si na niečo také? Nie. Takže ani nejaké morské príšerky, väčšinou to zvykne byť také? Nie, to určite by som neochutnala. A neviem. A z domácej stravy je niečo, čo vyslovene, že keď nemusíte, tak nekupujete, nevaríte? Paradajkovú polievku. A prečo práve? Lebo ho nemám rada. A ty máš rád paradajkovú polievku? Mhm. Vzniká konflikt a varí mamina? Ale nie paradajku. Aha, takže paradajkovú polievku áno, ale paradajku čerstvu nie, že? No, my sme tak opačne. A varí mamina tú polievku paradajkovú, keď ju ona nelúbi? Niekedy. Ale málo. A čo ešte ti také, že nechutí, že by si to v živote neochutnal? Brokoličku. To možno príde vekom, časom. Je ešte niečo? Alebo takto... Taký šalát. Takže zelenina asi všeobecne, ale naopak sa spýtam, je nejaká potravina, ktorú by si vedel jesť od rana do večera, povedzme, niečo? Šošovicovú polievku. A maminka ľúbi šošovicovú polievku? Áno. Tak v tomto sa zhodnite. Je nejaká potravina ešte z týchto radov, čo máte alergiu na ňu, alebo vám spôsobila niekedy nejakú reakciu, že no, to už nebudem jesť? Nie. Ty nie si alergický na nič? Mhm. To je super. Existuje nejaká potravina, ktorú by ste v živote neochutnali, alebo ste niečo ochutnali a ste si povedali, no tak toto nebude moje obľúbené jedlo? No, u mňa hovädzie meso. A prečo? Ho nejem. Jednoducho mi nevonia. Takže ho nepapám. Niekto nie je baraninu, lebo tam má ten špecifický pach, takže vy tak? Áno. Áno. Neviem, asi vaši rodinní príslušníci asi ľúbia toto meso. A keď sa to vári, a varíte z neho? Ja osobne iba polievku som skúšala vývar robiť, ale ja som ho nejedla. Niekto to ani do ruky napríklad nechytí. No, ako ja to chytím to do ruky, ale papať to nepapám. Takže iným by ste pripravili, ale... Áno, áno, presne tak. To je všetko, alebo máte ešte niečo také neobľúbené? Neobľúbené? Ani neviem, ja skôr iba toto meso, ja to ako... neviem, no meso, fakt, toto je u mňa, že naozaj to neokoštujem. Inak akože nemám, že niečo, že ešte dačo. Možno, že špenát ešte je taký, že asi nie. Ako dieťa som to vraj jedávala, ale teraz nie. No, chute sa menia a naopak, máte niečo, čo by ste jedli možno stále, keby sa dalo? Cestoviny. Na rôzne spôsoby, to ako ľúbim. Na tom by som vedela existovať celý život. No.